Ahojte, vítam vás na mojom kanáli Záškodníčka a toto video bude pár zaujímavostí o mne. Narodila som sa v auguste, bývam v Martine a zbožňujem Harryho Pottera najviac Malfoyovcov a keby som si mala vybrať, akého záškodníka mám najradšej, tak to je ťažké, lebo Sirius má niečo do seba, Remus aj James a Petera Pettigrewa neznášam. Potom ďalšia taká zaujímavosť o mne, že zbožňujem prírodu, zbožňujem chodiť na vychádzky a ešte som aj chodila na turistický krúžok. Som vyučená ako príprava jedál, to je v kuchyni. A to je všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak môžete dať kľudne dislike. A môžete mi dať vedieť, aké video by sa vám páčilo na budúce. Ahoj!